hráčami, vieš. Proti takým dobrým. A vy za aký klan hrávate na ich spame? Podľa mňa najlepší klan sú hviezdičky. My nehráme za hviezdičky, hviezdičky sú podľa mňa slabé. My hráme za Power Rangers. My sú lepší. Chalani, spravíte mne transparenty? Budete moji fanúšikovia? Samozrejma vec. Ježiš, to som už mal na mysli už dávno. To mám akorát na jazyku, som sa ti chcel opýtať, že či náhle bol by si. Medvedík, počuj, a dáme volakedy odvetu a dáme druhých hrdinov, dobre? Dobre. A jakých hrdinov by si chcel? Všetkých. Najlepší Monkera. A myslíš, že ma porazíš? Nie. Iluzionér, ak porazíš iluzionera, tak normálne je, si prídem tam do skalice vylízať nohy. A to ako mi chceš vylízať? Veď ja som není buzerant. Normálne si dám medzi polky a budem... Ale... Lol. Tak povedal, že ti to počúvajú. Čo? A čo? Hej, a vy poznáte Macka Uška? Áno, pozri sa Medvedík, o to som si nakopíroval presne nick Macko Uško Forever. Či 4 ever. A pošlete mi nejaké obrázky, pekné nejakých zvieratiek? Áno, počkaj, ja ti pošlem. Určite. A aké sú vaše obľúbené filmy, rozprávky? Ja mám rád Pikačua. Neviem slovo, si to nejako správne, čo s tým. Ani ja ťa nerozumiem, máš moc hrubý hlások. To mě pak pošli ten voicer, Medvil. Hej, a Mokin, poďme už hrať ten zápas, pretože ja musím potom ísť spinkať. Medvedík, ja ti nerozumiem. Máš moc hrubý hlasok. Máš mi Šreka. Áno, pošlem ti, ale poď dať duel 1v1. Ale ja teraz nemôžem, pretože za chvíľku máme zápas. Nevadí, dostali ma ponížiš, ja som noob. Ježiš, naprosto to. Hej, tak zajtra by sme mohli dať, ja mám zajtra 4 hodiny, tak potom by sme si mohli, ale o 12. Sem bol dobrý. Hej chalani, a nechcete si zaspievať so mnou nejakú pesničku? Poznáte Ozon? Chalani, dáte mi nick na pokeci? Alebo mi dáte ICQ? Aby som vám mohol napísať. A prečo ty máš taký hrubý hlások? Ty máš hlások ako nejaký zlý obor.